Je 25. maj, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa stretol dnes s predsedajúcou Organizácie pre európsku bezpečnosť a spoluprácu, ktorá je zároveň aj ministerkou zahraničia Švédska Ann Lindeovou. Hovorili o prioritách v spolupráci s misiou Organizácie pre bezpečnosť, ďalej o eurointegrácii Srbska, reformách v oblasti právomocí a zveľadení obojstrannej ekonomickej spolupráce so Švédskom. Dohodli sa na zvýšení tovarovej výmeny medzi krajinami a tiež na konkrétnejších väčších investíciách v našej krajine. Minister zahraničia Nikola Selaković bol dnes na oficiálnej návšteve Slovinska. Najprv pobudol v srbských dedinách Miliči a Bojanci, kde sa presvedčil o dobrých podmienkach života a jednote občanov srbskej národnosti s väčšinovým obyvateľstvom. Celkovo v Slovinsku žije asi 30 000 Srbov, ktorých spolunažívanie môže byť dobrým príkladom dobrosusedských vzťahov pre celý Balkán, zhodnotil Selaković a potvrdil realizáciu jednotlivých projektov zameraných najmä na výstavbu srbských inštitúcií v tejto krajine. Všetci občania Srbska, ktorí majú viac ako 16 rokov a do 31. mája príjmu aspoň prvú dávku vakcíny proti koronavírusu, majú právo na finančnú pomoc od štátu vo výške 3 000 dinárov. Prihlasovanie začne od 1. júna a bude trvať do 15. júna. Peniaze dostanú prihlásení občania na svoje účty v rozmedzi od 12. do 20. júna. Prihlasovanie bude jednoduché, rovnakou cestou, ako sa prihlasovalo za 30 plus 30 eur, teda buď cez stránku idp.trezor.gov.rs alebo telefonicky na čísle, ktoré bude zverejnené pred spustením prihlasovania. Uviesť treba len rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a banku, v ktorej má osoba účet. Dôchodcovia a prijímatelia sociálnej pomoci, tí sa prihlasovať nemusia, ak sa do konca mája dajú zaočkovať aspoň prvou dávkou vakcíny, tak 3 000 dinárov dostanú automaticky. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS: za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 10 903 ľudí, z nich 414 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka starej Pazovy, optimistická správa. Po takmer roku boja s touto chorobou za posledný deň v našej obci nebol zaznamenaný ani jeden nový prípad nakazenia. Aktívnych pacientov je u nás teraz 48. Každú sezónu miestne spoločenstvo Staré Bánovce v spolupráci s lokálnou samosprávou a spolu aj s dobrovoľníkmi a mládežníckymi organizáciami čistia pobrežie Dunaja. Prípravy na blížiace sa leto už začali. V Starých Bánovciach je obľúbeným miestom pláž Venécia a od minulej nedele je pre člny rozšírený prístav. Potvrdil to predseda miestneho spoločenstva Staré Bánovce Radislav Savič. Čo skoro pribudnú aj lehátka a sprchy pre kúpajúcich sa. Očakáva sa aj otvorenie splavu. Po nedávnom stretnutí pokrajinského sekretára pre hospodárstvo a turizmus Nenada Ivanševiča s predsedom obce Stará Pazova George Radinovičom ohlásená je aj výborná spolupráca medzi lokálnou samosprávou a turistickou organizáciou, ako aj s hospodárskymi subjektmi, ktoré sa zaoberajú rozvojom turizmu a aj naďalej sa budú financie vkladať do zveľaďovania pobrežia. V tejto prírodnej lokalite sa často organizujú rôzne podujatia a dokonca sa tu nahrávalo aj niekoľko filmov a seriálov. Pozvánka do kina v Starej Pazove v stredu 26. mája o 18. hodine aj o 20. sa bude vysielať film Živý človek a vo štvrtok 27. mája v Starej Pazove rovnako o 18. aj o 20. film Lichvár. Vstupné je 250 dinárov a vstup je povolený len s rúškom. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s obecným Červeným krížom organizujú pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi, a to vo štvrtok 27. mája v čase od 8. do 14. hodiny. Miestom konania bude transfúzny mobil pred budovou obce Stará Pazova na Svetosávskej ulici. Vyzývajú sa všetci dospelí zdraví občania vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli a podporili akciu, pretože ich krv môže niektorým pacientom zachrániť život.
Vo všetkých štátoch bývalej Juhoslávie sa dnešný deň oslavoval ako Deň mladosti. Bol to celonárodný sviatok, plný slávnostných programov či športových stretnutí. Ústredné oslavy sa konali na štadióne Juhoslovanskej ľudovej armády, kde bola vtedajšiemu prezidentovi Josipovi Brozovi Titovi doručená štafeta mladosti, odovzdávali ju najúspešnejší mládežníci spolu s gratuláciou k Titovým narodeninám. Pri príležitosti Dňa mladosti sa konal aj Festival slovenských ľudových piesní, známy ako Májové stretnutia, a práve v týchto dňoch si spomíname na 60. výročie od vzniku tohto festivalu. Dovoľte ešte gratuláciu aj pre dnešného oslávenca. Je ním staropazovský novinár, básnik, spisovateľ a prekladateľ Martin Prebudila. Narodil sa 25. mája 1960 v Obrenovci, žije a tvorí v Starej Pazove a pracuje v Novom Sade. Je členom viacerých spolkov spisovateľov a držiteľom mnohých hodnotných ocenení. K narodení nám blahoželáme. Srbský tenista Dušan Lajović bude zajtra hrať v 8. finále Beograd Openu. Zahrá si proti Francúzovi Jeremyovi Chardyovi, ktorý je momentálne 58. najlepším hráčom sveta. V predošlých 6 zápasoch Francúz až 4-krát vyhral a Lajović naposledy zdolal tohto súpera v roku 2017. 32. mimoriadnom kole Vojvodinskej futbalovej ligy skupina Juh Podunavac sa v sobotu na svojom teréne stretne s budúcnosťou z Nočajského Salaša. Jadran privíta mužstvo Hajduk z Divoša, Sremac bude hosťovať v Mačvanskej Mitrovici a Radničky na svojom teréne bude hrať proti Sloge z Temerínu. Zápasy začínajú o 17. hodine. V stredu polooblačno, po celý deň sa budú striedať jasné aj oblačné chvíle. Hodnoty na teplomery od 11 do 22 stupňov a vietor slabší zafúka zo severovýchodu. A budeme aj blahoželať tentoraz samým pánom. Dnes oslavuje meniny Urban, zajtra Dušan. Všetko najlepšie a všetkým vám ďakujeme za priazeň. Príjemný zvyšok dňa.